Elektrická energia je dobrý sluha, no zlý pán. Aj preto si treba na ňu na každom kroku dávať pozor. Samotný spotrebiteľ s tým začína aj v takom rozvádzači. Nie je nič prekvapivé, že je plný ističov či prúdových chráničov. Malé, nenápadné, no mimoriadne užitočné komponenty, ktoré nás chránia pred ničivým skratom, výbojom či pred smrteľným zásahom elektrickým prúdom. Vedeli ste však, že výroba týchto malých pomocníkov má svoju históriu aj na Slovensku. Už desiatky rokov vznikajú vo fabrike SES Krompachy. Ako to sa už teraz dozviete? Mestečko Krompachy, nedaleko Spišského hradu, sa stalo domovom pre slovenské elektrotechnické závody, ktoré si svoju históriu začali písať ešte v roku 1948. Známe sú ich zariadenia nízkeho a vysokého napätia, vďaka ktorým funguje aj rozvodná elektrická sústava po celom Slovensku a tiež železnice, trolejbusy, ale aj pražské metro. No viac ako 50% patrí vo výrobnom programe produkcii nízkonapäťových prístrojov a zariadení, ktoré sú súčasťou elektrickej inštalácie v budovách. Vyrábame ističe, modulárne prístroje, pačkové spináče, domový inštalačný materiál a tiež komponenty pre fotovoltaiku. No hrdí sme aj na naše prúdové chrániče, ktoré vznikajú s ostatnými prístrojmi priamo v rukách našich vývojárov. Výrobky neustále inovujeme a preto máme aj viacero patentov a zlepšovacích návrhov v elektrotechnike. Zrejme najznámejším komponentom aj domácich rozvádzačov je istič. Chráni rozvody elektrickej siete pri prechode nadmerne vysokého prúdu. Kým však uvidí svetlo sveta, čaká aj taký malý komponent, zaujímavý výrobný proces. Možno sa to nezdá, ale už aj jednopólový istič sa skladá z až 67 drobných súčiastok. Vo vnútri nehorľavého obalu ističa sa nachádzajú diely zo striebra, medi, železa a plastov. Ak sa na ne pozrieme podrobnejšie, je tam tepelná spúšť, ktorá súvisí s rozťažnosťou kovov pri ich tepelnom namáhaní v bimetalovom pásiku. Táto časť tak sleduje zaťaženie a keď prekročí hraničnú hodnotu, bimetal zmení tvar a istič hneď odpojí obvod. No a druhým strážcom v našich ističoch je magnetická spúšť, ktorá pracuje na elektromagnetickom princípe. Práve magnetická spúšť reaguje veľmi rýchlo na okamžité niekoľkonásobné zvýšenie povoleného zaťaženia, čo je typické pre skrat. Istič teda nepretržite chráni majetok spotrebiteľa, najmä pred vznikom požiaru objektu a tiež pred poškodením spotrebiča. V SEZE pritom vznikajú ističe pre prúd od 0,5 ampéra až do 125 ampérov. No a ďalšou zaujímavou skupinou výbavy rozvádzačov sú nepochybne prúdové chrániče. Vedeli ste, že ich v najmenšom dvojpólovom vyhotovení tvorí až 100 drobných súčiastok? Prúdovými chráničmi zabezpečujeme ochranu života a zdravia osôb. V ich vnútri je najdôležitejším komponentom pomerový transformátor. Ten si sleduje prúd, ktorý ním obojsmerne prechádza. Ak rozdiel medzi prichádzajúcim a odchádzajúcim prúdom presiahne hodnotu 30 mA, okamžite reaguje a odpojí obvod. To je hodnota prúdu v poruchovom stave, ktorý keď prejde telom človeka, nikomu neublíži. Naše prúdové chrániče pritom reagujú už v zlomkoch sekundy. Vývojári z Krompách však chceli výjsť v ústrety aj tým, ktorí sa rozhodli si svoj rozvádzač rekonštruovať a majú obmedzený počet miest pre jednotlivé komponenty. Unikátnym riešením sme dokázali do jedného púzdra akoby vložiť dve zariadenia, istič a chránič, a to bez dodatočných rozmerových požiadaviek. Spotrebiteľ tak nepotrebuje dve zariadenia, čím šetrí obstarávacie náklady a zároveň nepotrebuje investovať ani do veľkého rozvádzača. V rámci výrobného programu SEZU v oblasti nízkeho napätia vznikajú na východe Slovenska aj známe vypínače a zásuvky, ktoré zdobia steny domácností. Spotrebiteľom sa pritom rozhodli výjsť v ústrety aj s pootočenou dvojzásuvkou. No a z fabriky šikovných elektrotechnikov vychádzajú i unikátne vačkové spínače s niekoľkými patentami. Tie sa dostali napríklad aj do jadrových elektrární ako prvky bezpečného ovládania zariadení. Vačkové spínače poznajú mnohí domáci majstri najmä z cirkulačných píl alebo zváračiek. Ich využitie je však oveľa širšie, najmä pre ich variabilitu. Ako to vyplýva z názvu, vo vnútri je špeciálna vačka, ktorá ovláda spínanie kontaktov. Postupnosť spínania určuje počet výrezov
a veľkosť uhlov ich stien. Otvára vám to značné možnosti kombinácií prepínania kontaktov. Vačkové spínače dokážeme vyrobiť v takmer 1,5 milióne rôznych vyhotovení. Takmer všetky súčasti jednotlivých prístrojov pritom vznikajú priamo v SEZE. Fabrika si lisovaním, tvarovaním a bodovým zváraním vyrába kovové diely a pomocou moderných strekovacích technológií aj plastové komponenty. K dispozícii má tiež galvanické pokovovanie a rovnako i modernú nástrojáreň. Aj keď máme mnohé činnosti vo firme zautomatizované, vo výsledku pre špeciálne požiadavky odberateľov je táto práca hlavne o šikovných rukách našich zamestnancov. Vďaka ním jednotlivé komponenty zapadajú do celku ako Lego. No a samozrejme, na konci celého výrobného procesu je prísne testovanie funkcionality a spoľahlivosti výrobkov. Ako je vidieť, vývoj a šikovnosť odborníkov zo SES Krompachy dostali na svetlo sveta už nejeden zaujímavý elektrotechnický prístroj či zariadenie. Tie sa pritom využívajú takmer v celej Európe a dokonca aj v Ázii. Rozhodne tak môžu aj mnohé slovenské rozvádzače doplniť a chrániť práve ističe, prúdové chrániče, modulárne prístroje či vačkové spínače z tuzemského prostredia.